No, drahí priatelia, aj nepriatelia. Drahí moji blížni, ktorí ste naozaj v Pánovi Ježišovi Kristovi a ktorí nie ste, tak nie ste moji blížni. Nie ste mojimi bratmi ani sestrami, podľa Novieho. V písme svetom brat bol aj sestra. Dobre. No. A či sa budete rozčulovať, alebo nie. Bol som vypnutý veľmi dlhý čas kvôli videu, kde som rozprával o rastline tabak. Majú dvíhať daň na cigarety až na 10%. To je nič. Lenže postupne, ako 10%, postupne má byť jedna krabička 10 €. Je tu obrovský kontraband. Vozí sa z Ukrajiny cez Bielorusko do Polska, z Polska sem. Potom z juhu Európy, z Bulharska, vozí sa tabak samozrejme z Egypta, myslím cigarety, vozí sa z Turecka. To je najmenej tento tabak. Tu ide o to, že tá Európska únia už tak zošalela, že Pána Ježiša Krista postavila cez svoj Rím, cez rímsku spoločnosť, cez rímsky úrad úplne normálneho chápania. Rútime sa do vojny, ktorá sa nazýva Tretia svetová. A ľudia, ktorí majú nekvalitné výrobky, čo sa týka stravy, nerodia nám tu. Sypú na nás, ako nerodia stromy normálne, kríky. Sypú na nás, aspoň tu na Hornom Liptove, to je katastrofa, to nebolo nikdy v dejinách. Nemáme ani jedno jablečko. Sypú na nás svinstvo a potom si vymyslia počasia, keď nesypú, keď vyschnú a potom zase zosypú a potom, bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi podľa písma svätého, tam jednoducho rímski katolíci nie sú. Ani tí, ktorí tvrdia, že štát Izrael je nejaký svätý Izrael. Podľa písma veľmi dobre vieme. Skúste si preštudovať, ale prečítať celého apoštola Pavla Rímanom 11. kapitolu. Celú. Niektorí, čo vraví Izajáš, kde vás ako piesku v mori, ale iba čiastočka bude spasená. Bolo proroctvo. Tí, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista. A prečo sme začali od Galilejcov, ktorí pôvodne ani neboli krvou, boli to Kelti, Galilej, Gal, samotný Pán Ježiš Kristus, na papieri musel byť od Jozefa, z kmeňu Dávidovho, ale narodil sa z Márie, ktorá bola Galilejka, Keltka. No, preštudujte si to riadne, máte internet. No, bola to obyčajná žena, ktorú si Pán našiel, samotný Pán Ježiš Kristus, aby mohol prísť ako Boh v tele. Kto videl mňa, videl Otca. Prečo sa modlil k Otcovi? Lebo bol syn človeka. Prečo musel ukázať, že je v ňom bezhriešnosť? Bol bezhriešný.
to môže byť iba Boh. A ukázal to ako syn človeka, prečo musel byť ukrižovaný. Tak, ako to bolo prorokované. Na tretí deň stať z mŕtvych. A vo večnosť po 40 dňoch. A to, že zasadol pri otcovi. On zasadol. Ak to pochopíte, otca nikdy nikto nevidel. On samotný je otec. Ale ako príde druhýkrát, tak príde v svojom tele ako syn človeka. A príde aj s tými ranami. To si píšte. Mária, úžasná žena, ale iba vyvolená, blahoslavená. Uverila až pri kríži, podľa písma. Dovtedy si robila posmech podľa písma aj so súrodencami. Jakub, brat Ježišov, uveril až po zmrtvých staní. Ako súrodenec. Rímski katolíci, buďte blbí. A nevravím o ateistoch, to sú totálky. Alebo neviem akí títo hinduisti a budisti, neviem akí ezoterici. To je jedno. Konečne som urobil video. Tento štát na čele s tamtým premiérom, totálnym, nazvem ho, v rukách satana, človečikom, chudákom, prezidentom to istvo, poviem to takto, to istvo, jedna pakáž, odporná, hnusná cez pápeža a pápeženstvo. Amen.